Volám sa Mojmír Šrobár, som riaditeľom základnej školy Klačno, ktorá vznikla v roku 1995. Táto základná škola je najmladšou základnou školou. Napriek tomu, že tá história netrvá ani 30 rokov, máme už veľa skúseností, nakoľko sme prešli cez toto obdobie viacerými zmenami. Od vlastne školskej správy až po súčasne, keď už nás vedie, naši zriaďovatelia sú mesta a obce. Ako som hovoril, naša škola je najmladšou školou. V roku 2004 sme prvýkrát prijali aj žiakov, ktorí pôsobili na základnej škole v Rybárpoli, športové triedy, a od tohto dátumu sa vlastne datuje, že naša škola je vlastne športovou školou so zameraním na futbal. Samozrejme, že po čase sa nám tie ponuky ešte rozšírili a tak sme privítali šikovných chlapcov, ktorí napríklad lyžovali, plávali, hrali volejbal, čiže nebol to len čisto futbal, ale aj iné športy, ktoré sme radi privítali a vlastne umožnili žiakom v rámci športovej prípravy sa pripravovať na svoju činnosť v športových odvetviach. Som tu teda 29 rokov riaditeľom tejto školy, čo je už teda dosť. Pamätám si, ako sme začínali, toto nebola škola, to bolo jedno stavenisko, ktoré sme postupne prebudovali a môžeme sa už dnes pochváliť naozaj nadštandardným vybavením, či už odborných učební, alebo aj teda pre šport. Máme vybudovanú saunu, vodoliečbu, máme gymnastickú telocvičňu, dobudovali sme veľkú telocvičňu a máme už aj jedno veľké a jedno malé futbalové ihrisko, ktoré je v areáli školy. Trošku ma mrzí, že v poslednom období napriek veľkému úsiliu, ktoré sme vyvinuli, chceli sme totižto postaviť ešte malú telocvičňu, kde som chcel teda vytvoriť podmienky pre volejbal a pre 3. hodinu telesnej výchovy na škole, ktorú tak potrebujeme v súčasnej situácii. Ďalej, čo sme veľmi privítali, bolo vytvorenie akadémie. Táto akadémia síce nepatrí nám majetkovo, ale je to majetok vlastne MFK Ružomberok, s tým, že je tam kapacita 34 chlapcov, je tam ubytovaných zo základnej, ale aj strednej školy. Sú to chlapci, ktorí pôsobia v mládežníckych kluboch, v mládežníckych kategóriách v našom futbalovom klube. Sme radi, že nie sme len školou pre mesto Ružomberok, ale chodia k nám chlapci z celého Slovenska, dá sa povedať, od východu až na západ. Vychovávame už aj mládežníckych reprezentantov a môžeme sa pochváliť aj tým, že dokonca dvaja to dotiahli aj do mužskej reprezentácie. Adam Zrelák a Matúš Kmeď, takže na to sme veľmi hrdí. Keďže som spomínal, že sme športová škola, samozrejme vytvárame podmienky nie len na 2. stupni od 5. ročníka, ale u rodičov, ktorí majú záujem a majú teda talentované deti, sme schopní upraviť rozvrhy tak, že už ich prijímame v 3. aj 4. ročníku a oni potom postupne prechádzajú aj na 2. stupeň. Je postarané aj o našich absolventov. Vlastne máme dobrú spoluprácu so štátnym gymnáziom, máme dobrú spoluprácu s obchodnou akadémiou a takisto s Polytechnickou, kde väčšinou títo chlapci po ukončení základnej školy odchádzajú študovať. Sme radi, že tak ako aj v minulosti, aj dnes je záujem vzhľadom na vytvorené podmienky dosť veľký a verím, že sa to prejaví aj na kvalite kádrov a výsledkov mládežníckych kategóriách vo futbale. A takisto samozrejme chceme vytvárať aj iné podmienky pre iné športy, ale ako hovorím, je to dosť náročná situácia, nakoľko všetko sa dá vlastne len z fondov, ktoré nie sú finančné zdroje mesta, ale aj z eurofondov a z ostatných zložiek, ktoré vzniká nám nové ministerstvo športu. Uvidíme, ako sa bude tam spolupracovať. Takže projekty máme pripravené už len, aby sa zrealizovali. Ja vás pozdravujem, volám sa Jan Gálik a učím na základnej škole Klačno telesnú výchovu. Naša základná škola sa snaží vytvárať čo najlepšie podmienky nielen pre bežných žiakov, ale aj žiakov, ktorí obľúbujú šport. Máme veľmi dobre vybavenú školu priestorovo, máme 2 telocvične, jednu velikánsku, jednu menšiu, máme posilňovňu,
malú umelú trávu, veľkú umelú trávu a zároveň v spolupráci s vedením, ale takisto aj sponzorov, čím by som chcel poďakovať Adam Športu za nie malú pomoc z hľadiska pomôcok, ktoré opätovne posúvame žiakom, aby sa mohli nielen športovo vyžiť, ale aj zlepšovať, zdokonalovať a mohli povedzme v budúcnosti sa nejakej športovej aktivite venovať, či už na amatérskej úrovni a niektorí možno aj profesionálne. Okrem bežných tried tu máme aj futbalové triedy, v ktorých sa snažíme vychovávať nielen skvelých ľudí, ale aj výborných futbalistov, tak aby boli platní v MFK Ružomberok a po prípade aj v nejakých ďalších zahraničných kluboch